Poslankyne, vážení poslanci, vážení prítomní, vítam vás na 8. plánovanom verejnom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Konštatujem, že z 11 poslancov je prítomných 8 poslancov, jeden poslanec sa ospravedlnil z dnešného zasadnutia, dvaja poslanci ešte nie sú prítomní, ale mali by sa zúčastniť dnešného zasadnutia. Istá Kepišáve Rasoňa, Kepišáve Urak, Istá Teálnévek, mindenkit köszöntök a képviselő testület 8. ülésén. Konstatálom, hogy a 11 képviselőből 8 képviselő jelen van, két képviselő még úton van, és egy képviselő pedig igazolta hiányzását. Konstatálom, hogy a képviselő testület határozó képes. Konstatujem, hogy a beszél azt a pikesztó, je uznášania schopné. Návrh dnešného programu je nasledovný. Za prvé otvorenie, za druhé určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice, za tretie voľba návrhovej komisie, za štvrté kontrola plnenia uznesení, za piaté návrhy a pripomienky občanov, za šieste interpelácia poslancov, za siedme návrh na zmenu názvu ulice Novoosadská, za osme rozbor hospodárenia obce Veľké Úrany za prvý pôrok 2023, za 9. čerpanie finančného rozpočtu rozpočtových a príspevkových organizácií obce Veľké Úrany za prvý pôrok, za 10. žiadosť o zaradenie súkromnej materskej školy Alfa Veľké Úrany a školské jedálne do siete škôl a školských zariadení Slovenskej republiky, za 11. návrh na podanie žiadosti o nenávratný finančný príspevok pre projekt modernizácia školskej jedálne v obci Veľké Úrany, za 12. návrh na podanie žiadosti o finančný príspevok v programe KUSK 2302 Interreg 6 Maďarsko-Slovensko, za 13. diskúzia a za 14. záver. Má niekto pripomienky dnešnému programu? Pokiaľ nedávam hlasovať, kto je za, aby sme sa dnes riadili týmto programom, vyhnutím ruky, hlasujeme. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené. Ak dovolíte, sa idem si a tak. Idem viesť rokovanie. Poprosím pána poslanca, aby povedal výťah sám. Druhý bod, určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice. Za zapisovateľku určujem pani Alžbetu Sárezovú, za overovateľov zápisnice poslancov Kristiána Lutárka a Zoltána Lenčoša. Prejdeme tretiemu bodu. Voľba návrhovej komisie. Do návrhovej komisie navrhujem následovnú poslankyňu a poslancov. Pani poslankyne Byčan-Straka-Rita, pánu poslanca Kristiána Šercela a Jána Rudolfa. Má niekto iný návrh do návrhovej komisie? Pokiaľ tomu tak nie je, dávam hlasovať, kto je za, aby návrhová komisia pracovala v tomto zložení. Vyrutím ruky, hlasujeme. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené. Štvrtý bod, kontrola plnenia uznesení. V tomto bode máme predloženú písomne informáciu pre obecné zastupiteľstvo. Pýtam sa, písomne ste obdržali aj vy túto informáciu, poslanci? Áno. Okay. K tomuto bodu má niekto nejaké otázky? Ak sa páči, pán poslanec Lichtár. Ďakujem za slovo. Ja obdržal som správu o dodržiavaní rezidenty 2020 o parkovaní na verejných priestranstvách. A vidím, že teda pán Tiš pekne, permanentne proste tie kontroly vykonáva.
aj nám o tom píše správy, čo je super, len proste ten výsledný efekt nie je taký dobrý, ako by sme možno očakávali. Tie kontroly robí už druhý rok, ale stále proste je tých nedodržiavaní tohto VZN veľmi, veľmi veľa. Ja by som chcel poprosiť obecný úrad, alebo aj teda zamestnanca poriadkové služby, aby skúsil byť možno buď intenzívnejšie, alebo vymyslieť nejakú inú taktiku na to, aby proste tento neduch z tých ulic viacej zmizol, lebo napríklad na uliciach 9. 1. mája tam proste tie autá sú stále vonku, tak ako to kolegyňa pani Katarína Lanc-Božinková raz spomenula, tak vlastne tam nedošlo k nejakej náprave, ja proste vidím, že tie autá tam stále stojí. Podobná situácia na ulici Štefana Majora, tam som upozorňoval pána Kiša konkrétne na určité prípady a proste ten výsledok sa nedostavuje, tak buď proste skúsiť ešte nejakú silnejšiu informačnú kampaň, alebo proste ísť cestou proste silnejších sankcií. Takže toto by som chcel ďakujem. Ďakujem pekne. Ešte niekto k tomuto, tejto správe, tejto informácii? Pokiaľ nikto, ešte v rámci uloženia úloh uznesenia 7. zasadnutia. Je tu jedna úloha, a to uznesení 51 OZ do číslo 1 v bode 2 ukladá obecnému úradu zverejniť zámer prenájmu nebytových priestorov formou priamej a prenájmu s podmienkami určeným uznesenia obecného zastupiteľstva. Táto podmienka bola splnená, bolo to vyvesené aj na úradnej tabuli. Konkrétna úloha uznesením nebola uložená. Chce sa niekto do tejto rozpravy k tomuto bodu sa prihlásiť? Pokiaľ nie, uzatváram tento bod nášho rokovania. Prejdeme k ďalšiemu bodu. To je bod číslo 5, návrhy a pripomienky občanov. Máme tu jedného občana. Neviem, či sa chce niečo nám pripomenúť, alebo sa len zúčastnil tohto zasadnutia ako žiadosti, ktorú ste podali. Áno, iba kvôli tomu sa môžem. Nepotrebuje, nechceš to niečo povedať. Dobre? Ešte treba hlasovať, že verejné navedomie. Ja, pardon. Tak späť ideme k bodu, naspäť. Bod číslo 4. Poprosím návrh na uznesenie, pani poslankyňa. Obecné zastupiteľstvo Veľkých Ulanok na svojom 8. plánovanom verejnom zasadnutí dňa 13. septembra 2023 prerokovalo návrhy a podmienky v zmysle programu rokovania a prijíma následovné uznesenie. Uznesenie číslo 60 OZ/2023 bod číslo 4 verie na vedomie informácie poriadkovej služby pre OZ obce Veľké Ulany o dodržovaní VZN číslo 3/2020 o parkovaní na verejných priestranstvách od 16. júna 2023 do 31. augusta 2023. Ďakujem, kto je za prijatie takéhoto uznesenia, dvihnutím ruky, hlasujme. Ďakujem jednohlasne, poprosím overovateľov zápisnice o podpisy. A to Kristýna Lipták a Zoltán Lipták, poprosím. A teraz sa vrátime k bodu 5, takže nemáme tu z občanov konkrétne nikoho, kto by chcel vystúpiť v tomto bode. Takže hneď uzatváram tento bod nášho rokovania. Prejdeme k ďalšiemu bodu. Bod číslo 6, interpelácia poslancov. Nech sa páči, otváram tento bod nášho rokovania. Poprosím, kto sa chce prihlásiť.
najprv do tohto bodu s príspevkom poslanec Lipták. Ešte niekto? Opäť uzatváram prihlášky. Nech sa páči, pán poslanec Lipták. Ďakujem za slovo. V rámci stavebnej teraz komisie výstavby sme dňa 22. apríla prešli vlastne cyklotrasu 3. etapu, ktorý ešte v súčasnosti tá Leninová ulica a chodník, ktorý je nový správaný na ulici Štefana Majera. Z tohto vznikol zápis poruch a tak som sa chcel opýtať, že od 22. apríla, či bola teda komunikácia s dodávateľom, to je prvý bod. Druhý bod je, že na cyklotrase prvej etapy sme urobili tzv. Kontrolný deň, alebo neviem, ako to nazvať, také stretnutie 21. júna, kde bol vlastne hlavný dodávateľ Štrabák plus jeho subdodávateľ, bol tam aj pán projektant Kováč a boli tam zástupcovia komisie výstavby a tam sa dohodlo, že teda v priebehu letno aj zimných mesiacov, alebo teda v priebehu ďalšieho pôroka sa vymyslí spôsob, ako sledovať zmeny na tej cyklotrase, takže to by ma zaujímalo teda, že kde tá komunikácia pokračovala. Ale bolo mi slúbené teda na ostatnom zasadnutí, že dostanem informácie, ako sa riešilo zabratie obecného pozemku na ulici Krížnej, kde si tam vlastne súkromný vlastník zabral náš pozemok a vystavil si tam odstavnú plochu, čo je stavba a na to som dodnes nedostal odpoveď, že ako sa s ním komunikovalo. A to je asi takto všetko. Ďakujem pekne. Ďakujem. Čo sa týka prvej otázky, tá tretia etapa, áno, písomne boli vyrozumení, firma, ako sa volali oni? Nie. To je MBN Group. Tretia etapa Leninová. Tretiu etapu spomínam? Áno. Áno, MBN Group. To poprosím zástupcu, bo oni komunikovali spolu. Alebo to je Moskáty. Nech sa dáči, pán zástupcu. S pánom vedúcim z firmy MBN Group sme tú fotodokumentáciu, čo sme vtedy na tom kontrolu spravili, som odovzdal. A bolo prislúbené, že keď nakoľko oni sú dodávateľmi druhej etapy a keď budú robiť asfaltový koberec, tak vymenia tie poškodené vrstky, nakoľko to je v tomto letnom období nie je také najlepšie riešenie. Dobre, a potom ešte... Tá druhá, prvá etapa, keď môžem? No, áno. Tá prvá etapa, tam čakáme na to riešenie od geológa. Projekt tam čaká stále na toho geológa, ešte sa neviedli k tomu. Požujem ho. Dobre, takže to je prvá. Druhá problematika. Čo sa týka Krížnej, ja osobne som bol vonku pozrieť. Spomínal som, že stavebný úrad bude to riešiť, bol vyzvaný majiteľ bývalého domu po Halásovi, doktor Holo, ktorý vlastne zriadil tú odstavnú plochu oproti. Zatiaľ ešte nepodal návrh, ja som požiadal, aby podal na drobnú stavbu žiadosť, zatiaľ nepodal, takže budem ho urgovať, ale ja si myslím, že aj keď komisia konštatovala, že nezabral naše, lebo tým pádom, keď budeme sa zaoberať takýmto spôsobom, čo pán poslanec Lipták povedal, že zabral náš priestor, tak takýchto je v Ulanoch veľa, keď pred svojím domov ľudia si upravia či už parkovné miesta, alebo tie chodníky. My môžeme byť radi, že i keď toto je prípad iný, i keď oproti, ale som veľmi rád, že občania sa starajú o verejné priestranstvo, o ktoré by sme sa mali podľa zákona my sa starať. Ale ja si myslím, že obec na to nemá. Jednak ani prostriedky, či už finančne, ani na to ľudí, aby sa o to postarali. A to, že takýchto prípadov je vo Veľkých Ulanoch veľmi veľa. A ja som veľmi rád, čiže on keď podá podrobnú stavbu, určite stavebný úrad mu vyhovie a možno s nejakými podmienkami. To som mu zakázal, aby tam dával zámkovú dlažbu, tým pádom on to vysypal s kameňmi. Áno, tie obrubníky troška sú navýšené,
ale budeme to riešiť v rámci toho konania so stavebným úradom. Nech sa páči, pán poslanec. Ďakujem. Takže, čo sa týka tej tretej etapy ulice, ešte teda v súčasnosti Leninovej, tam môžeme očakávať, že do konca októbra sa to teda spraví. Dobre. Čo sa, nedostal som odpoveď na Štefana Majora, na chodník Štefana Majora, kde boli takisto nedostatky. A teda, čo sa týka cyklotrasy prvej etapy, tam si nepamätám, že by tam bol nejaký geológ, ale to je možnosť tam ide. Tam sme sa dohodli, nakoľko je tá väčší problém je hore na Hradzi, že vyžiada stanovisko, či to nerobí ten problém, čo sa týka tých podzemných vôd a tlaku na tú Hradzu. Mm-hmm. Aby sme to technicky vedeli zabezpečiť čo najefektívnejšie, aby to ďalej sa neotváralo. Dobre, ja poprosím ťa teda, keď môžeš, tak skús na to urgovať, lebo tam sme sa dohodli práve, aj všetci tam na mieste, ako všetci odborníci sa dohodli na tom, že treba podchytiť to obdobie, keď sa proste aj leto, aj zima podiela na proste zmene tej trasy a proste chceme to zachytiť nejakými kontrolnými meraniami. Dobre, čo sa týka tej Krížnej ulice, tak ja neviem, či je toto teda návod pre obyvateľov, aby si mohli zabrať obecné pozemky, lebo ja sa s tým teda nechcem nejako zmieriť, samozrejme, to je asi tak maximum, čo preto môžem urobiť, ale keď si niekto pred domom uprace a urobí si tam zámkovú dlažbu, je to v poriadku a tento človek takisto má spravené. To, čo je podľa mňa anomália, je, že to je proste zabral pozemok, ktorý je na opačnej strane cesty, ktorý s ktorým proste teoreticky už nemá. A to, že či sa o to staráme alebo nestaráme, bola tam zeleň. Tá zeleň bola pekná, zeleň bola proste ekologická a teraz je tam štrk a je tam betón. Takže čo je lepšie, ja nechám na posúdenie. Takže ja si myslím, že by také... Ďakujem, pán poslanec. Dobre. Áno, posúdime to. Ja osobne som za to, lebo je rozdiel. Napríklad aj ty pred domom máš krásne urobené aj parkovisko zo zámkovej dlažby. Ale tá ulica je špecifická iná. Tam je chodník a za chodníkom hneď je cesta. Nie je taká široká, aby sa mohlo parkovať na tej strane. Na druhej strane absolútne nie sú domy. Tam je vlastne vinič, čiže nie je, a ľudia sa o to starajú. Preto je to úplne iné, že nie je pred sebou, ale ešte ja tvrdím, aj ty, pán poslanec, tiež to máš pekne vyložené. Tiež si si nepýtal, podľa mňa vtedy toho času, neviem, ale nechcem to rozoberať. A ja, každý sa snažíme pred svojím domom, preto ja nechcem ľudí, aby rozoberali zámkové dlažby, keď sme robili aj tú cyklotrasu. Ale nechcem dlho hovoriť, lebo tiež som zabudol na to, že v rozprave máme minútu na reakciu a musím sa prihlásiť a tiež máme na to 3 minúty, takže osobne ja si myslím, že kľudne si môžeme k tomuto sadnúť a som ochotný, niektoré veci nechcem pred kamerou, nemusíme sa pred ľuďmi tváriť pred kamerou, ale keď niekto má osobitosť z vás nejaký problém, väčšinou to využívajú poslanci, niektorí to využívate len v kamere, ja neviem, či to je nejaká prezentácia, alebo či niekto to robí schválne, alebo či mňa chce diskredovať. Ja si myslím, že ja sa snažím vychádzať v ústretí občanom, žijeme len raz, máme len jeden život, takže kto si pekne urobí pred svojím domom, kto požiada, starajú sa a buďme hrdí na to, že Lančania sú takýto a nie, aby som im ja dal rozoberať nejakú zámkovú dlažbu alebo pekne porobené, dokonca niektorí aj sadia, aj stromy, ale ohlasujú to dopredu. Aj pán Holo mi ohlasil, že oproti, či, lebo nakoľko nemôže parkovať, či môže si tam vysypať, ale nie takým spôsobom, neoznámil mi, že pekne aj obrubníky dá. Čiže beriem to troška na seba, ale ja hovorím, že s tým nič nejak moc neporušil, dokonca ja sa teším, že nestoja auta na miestnej komunikácii, ale stoja na pekne urobenom úvodzovkách parkovisku. Nech sa páči ešte reakciu, pán poslanec. Prepáčte, že porušujem rokovací poriadok, ale stále som dostal odpoveď na toho Štefana Majora, že tam či tam bolo niečo. Áno, aj tam sme mali parkov, lebo ty si hovoril o tretej etape, a Štefana Majora je štvrtá etapa. Preto som ja chcel najprv štvrtú, že kto to, ktorá firma, jak sa oni volali? Pani prednoska, Multitech. Multitech, áno, aj oni boli vyrozumení, takže urobia opatrenia. Aspoň tak som ho informoval, že pán zástupca. Ďakujem. Takže boli. Takže odatváram bod interpelácia poslancov, nakoľko nikto sa do rozpravy ďalší neprihlásil.
Prejdeme k 7. bodu, návrh na zmenu názvu ulice Novoosadská. Obdržali sme žiadosť od občanov na ulici Leninovej. Z poverenia, poverená osoba Adrián Vatker, tu Leninová. Je to adresované obci. Vec prerokovanej žiadosti o zmenu názvu ulice. Žiadam členov obecného zastupiteľstva o zmenu názvu ulice Novoosadská na ulicu Kostolnú, nakoľko obyvateľe našej ulice Leninová nesúhlasia s názvom Novoosadská. Pripájame podpisy občanov vnútora, žiadame o prerokovanie žiadosti na najbližšom zasadnutí zastupiteľstva. Je tu podpísaných 145 občanov. Najprv to popodpisovali občania ako petíciu, ale potom na základe dohody, nakoľko nesplňalo podmienky, dneska viete, že petícia sa podpisuje už aj občanské preukaz, číslo občanské preukaz, už aj to je potrebné, ale na základe vysvetlenia potom podávajúcim sme to dali ako žiadosť. My sme v pondelok mali pracovné stretnutie, rozoberali sme v podstate a väčšina poslancov, aj ja s tým súhlasíme, že pokiaľ občania chcú meniť ten názov, čo sme my navrhli, konkrétne ja som ako starosta navrhoval, nakoľko tie názvy by mali byť späté buď s nejakou minulosťou, alebo nejakým bodom a nakoľko je to smer na nové osady. Nechceli sme Senínsku, nechceli sme Harmársku, nechceli sme Lenčajovsku, ale to je kataster nových osad, tak som to navrhol, ale hovorím, za chvíľu otvorím rozpravu k tejto problematike. Nemáme s tým problém, aby sa to volalo inakšie. Potom tu padli návrhy, že áno, Kostolnú už nie, nakoľko my máme katolícky kostol, je na ulici Školskej, lebo ozaj bola, kedy základné školy boli na tej Školskej, takže aby to nemýlilo ľudí, že keď niekto príde od Sládkovičova a hneď pozrie ulicu a bude to ulica Kostolná, tak z toho dôvodu padli tu nejaké návrhy, ale ja otvorím potom k tomu aj tak rozpravu, aby sa to volala ulica Dlhá, nakoľko ozaj tá ulica je najdlhšia, tá Leninová aj najstaršia v podstate, takže je tu jeden návrh, aby sme ozaj zmenili, čiže bude návrh, budem žiadať v uznesení, aby sme navrhli prijať nové všeobecné záväzné nariadenie, kde by sme navrhli túto zmenu, pokiaľ poslanci to odsúhlasia, ktorá bude vyvesená 15 dní a po uplynutí 15 dní zvolám zastupiteľstvo na prijatie všeobecného záväzného nariadenia, kde už bude nový názov a ešte aj nadobudnutie právoplatnosti podľa zákona a potom podľa toho budú vyrozumení všetci občania na ulici Leninovej, toho času už bývalej Leninovej. Takže nech sa páči, otváram rozpravu k tomuto bodu, kto sa hlási do rozpravy. Poslanec Lenčeš. Nikto iný, ďakujem. Pán poslanec, nech sa páči. Mogla to je možno tot inaktom, erre a úgynevezett Dohá ulica, ugyanaz első javaslatom nekem a történelmi elnevezése volt, ahogy mindenki mindenfelé mesi hívja, az, hogy Fölszög, és ennek megfelelően szlovákul én javasoltam volna, hogy Hornikonyec, Dolnikonyec, de ez kollégák valami véget, ezt nem gondolták, hogy jó ötlet. Úgyhogy én javasoltam, és illetve most már hivatalosan is javaslom, hogy az utca neve Dohá, mivel hogy a Templom utca, tehát a Kostolna, szerintem a fölénesieknek a 90%-ának a templom az a nagy templomot jelenti, annál inkább, hogy az evangélikus templom, most nem hit problémákat akarok itt felvetni, de az evangélikus templom csak 1950-es évektől templom, azelőtt magtár volt, úgyhogy nincs is efajta megalapozottsága a dolognak. Tehát röviden azt javasolom, hogy ezt az utcát Dohá ulicának nevezzék szlovákul, hivatalosan és magyarul megmaradjon a történelmi elnevezés, mivel hogy nem
nem kell a tükörfordítást használni, nem kell, hogy megfeleljen a szlovák a magyarnak, és magyarul úgy legyen kívül, hogy alszög, fölszög. Köszönöm szépen, ďakujem pekne pánu poslancovi, takže pán poslanec hovoril o tom, že on áno, predtým mal úplne iný návrh, on navrhoval, aby sme z dejín, nakoľko sa to volalo Alcek Felsek, aby sme prešli aj na slovenský názov horný koniec, druhý koniec, ale tento návrh u väčšiny poslancov nepáčilo sa viacerým, takže nepodporili tento návrh. Potom pán poslanec Lenčež navrhol tak iný názov, Dlhá ulica, a to sme vlastne konštatovali skoro všetci, aj ja, že je to ozaj najdlhšia ulica vo Veľkých Úľanoch a s týmto návrhom by sme išli potom do všeobecne záväzného nariadenia, ktoré bude, ak to poslanci za chvíľu odsúhlasia alebo odsúhlasia uznesenie, že pripraví všeobecne záväzné nariadenie, a k tomu všeobecne záväzné nariadenie, keď bude vyvesené na úrodnej tabuli, tak budú môcť občania ešte 15 dní budú mať na to, aby sa vyjadrili, pokiaľ niekto bude mať nejaký iný návrh. Takže to je všetko, to čo pán poslanec hovoril po maďarsky. Týmto uzatváram tento bod. Máme tu pripravené k tomu uznesenie. Ešte to skontrolujem. Áno, poprosím, pani poslankyňu. Či je to, že nový návrh, alebo stačí iba príloh? Nie, nový návrh, čo sa dovedná, musím. Preberi sme upravničky, no, takže dneska akurát. Najprv sme chceli prílohu, ale že... Alebo dodatok. Dobre, nech sa páči, návrh na uznesenie, pán poslanec. Návrh na uznesenie. Zasadnutie obecného zastupiteľstva Veľkých Úľan konané na 13. septembra 2023. Uznesenie číslo 61 OZ/23 bod číslo 7. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť o prerokovanie názvu ulice Novoosadská podanú Adriánom Vatkertým, bytom Neninová 121 Veľké Úľany. Za B ukladá obecnému úradu Veľké Úľany vypracovať nový návrh všeobecne záväzného nariadenia o určení názvu ulíc a iných verejných priestranstiev na území obce Veľké Úľany. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia, dvihnite ruky, hlasujme. Ďakujem jednohlasne, ak som dobre videl, že? Ďakujem veľmi pekne, poprosím podpísať uznesenie. Medzi tým prejdeme k ďalšiemu bodu. Bod číslo 8, čerpanie finančného rozpočtu obce, rozpočtových a príspevkových organizácií obce Veľké Úľany za prvý polrok 2023. Skôr než otvorím do rozpravy, kto sa prihlási, tak najprv dodám slovo predsedovi finančnej komisie, zástupcovi starostu, aby sa vyjadril k rozboru. Nech sa páči, má slovo. Ďakujem. Finančná komisia na svojom zasadnutí 6.9. prerokovala predložený rozbor hospodárania obce k 30.6.2023 a taktiež čerpanie finančných prostriedkov rozpočtových a príspevkových organizácií obce Veľké Úľany. Finančná komisia na svojom zasadnutí konštatovala, že čerpanie 30.6. na strane príjmov a výdavkov nedosahuje ani 50%. To, čo považujeme za pozitívne, a tým pádom dospeli sme k záveru, že finančná komisia jednohlasne odporúča schváliť rozbor hospodárenia obce Veľké Úľany k 30.6. bez výhrad a taktiež čerpanie finančných tokov rozpočtových a príspevkových organizácií obce k 30.6.2023. Ďakujem pekne. Týmto otváram rozpravu, kto sa hlási k tomuto bodu.
Nikto. Ďakujem pekne. Návrh na uznesenie. Poprosím návrh. Uznesenie číslo 62 o ZF noveno 2023 bod číslo 8. Schvaľovanie schvaľuje rozbor hospodárenie obce Veľké Úľany k 30.6.2023. To je za prijatie takéhoto uznesenia. Tak, to je niekoho si Pardon, teraz som nezachytil, aby som tu čítal. Schvaľuje, neschvaľuje, áno. Nie, že schvaľuje, ale neschvaľuje. Schvaľuje. Kto je za, dvihnutím ruky, hlasujme. Ďakujem. Je niekto proti, nikto. Nikto sa nezdržal, konštatujem, že jedno vlastne odsúhlasené. Prosím, podpis uznesenia. Pod číslom čerpanie finančného rozpočtu. Ďalšie uznesenie, nech sa páči. Uznesenie číslo 63 o zelomenu 2023, bod číslo 9, schvaľuje čerpanie finančného rozpočtu rozpočtových a príspevkových organizácií obce Veľké Úľany k 30.6.2023. Ďakujem, kto je za prijatie takéto uznesenia, dvihnutím ruky, hlasujme. Ďakujem, jedno vás odsúhlasené. Prejdeme k bodu číslo 10. Žiadosť o zaradenie súkromnej materskej školy Alfa Veľké Úľany a školskej jedálne do siete škôl a školských zariadení Slovenskej republiky. Alfa Help, občianske združenie Jesenského 3059 Sereď. Žiadosť o zaradenie súkromnej materskej školy Alfa Veľké Úľany a školskej jedálne do siete škôl a školských zariadení Sereď. Vážený pán starosta a vážení poslanci obecného zastupiteľstva, dovolím si vás zmeniť zriadovateľa Alfa Veľké požiadať o súhlas a povolenie zápisu súkromnej materskej školy Alfa Veľké Úľany a školskej jedálne súkromnej materskej školy Alfa Veľké Úľany obe s prevádzkou v obci Veľké Úľany parcela číslo C1109/199 1109/201 1109/203 katastrálne územie Veľké Úľany do siete škôl a školských zariadení Slovenskej republiky s jej následným zaradením do siete škôl a školských zariadení SR školskému roku 2024-2025. Verím, že nám ako aj deťom a rodičom obci Veľké Úľany vyjdete ústretí vašim súhlasom. Kto sa chce k tomuto bodu do rozpravy sa prihlásiť? Pokiaľ nikto, tak ja, ak dovolíte na 3 minúty. Len vysvetlenie, nie sme proti tomu, aby niekto nezriadil na území obce Veľké Úľany súkromnú materskú školu, ale pokiaľ by sme to hovorili možno našim občanom, lebo som to už vysvetloval pondelok na pracovnom zhodnutí, pokiaľ by sme jej prihlásili túto súkromnú materskú školu, tak všetky toky finančné by išli cez obec Veľké Úľany a obec by eventuálne možno v budúcnosti by sme museli prispieť aj z rozpočtu obce. Nestačili by tie financie z podielových daní, ale možno aj z rozpočtu obce. Z toho dôvodu, nakoľko my máme momentálne zabezpečené pre všetky naše deti nad 3 rokov, nad 3 roky, máme zabezpečenú materskú škôlku, tak z toho dôvodu neplánujeme, alebo sme sa aspoň na pracovnom stretnutí zhodli s poslancami, že do našej siete nie, ale vítame občianske združenie, aby zriadilo na území obce Veľké Úľany súkromnú materskú školku. Tým pádom budú mať rodičia, naši ulanskí, ulančania, možno aj z okolitých dedín, tí, ktorí chcú mať možno, ja neviem, v súkromnej školke, či je lepšia starostlivosť, neviem,
ale keď budú mať záujem, tak ľudia môžu, budú môcť si prihlásiť svoje dieťa nie do obecnej materskej školy, ale do súkromnej. Tam budú mať na výber. To je len moja taká pripomienka. Nech sa páči návrh na uznesenie. Máme? Uznesenie číslo 64 OZ 2023, bod číslo 10, zasadnutie obecného zastupiteľstva vo Veľkých Uľanoch dňa 13. septembra 2023. Obecné zastupiteľstvo súhlasí so zriadením súkromnej materskej školy Alfa Veľké Uľany a školské jedálne do siete škôl a školky zariadení Slovenskej republiky. Čiže kto je za to, aby sme tomuto uzneseniu vyhoveli k súhlasu? Kto je za? Takže nikto. Kto je proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Všetci proti. Dobre, ďakujem pekne. Prejdeme k ďalšiemu bodu, návrh na podanie žiadosti o nenávračný finančný príspevky pre projekt modernizácia školskej jedálne v obci Veľké Uľany. Názov materiálu modernizácia školskej jedálne v obci Veľké Uľany, predkladateľ starosta, zodpovedný predostal obecného úradu, opis projektu, návrh na uznesenie pripojené. V rámci tohto projektu plánujeme zateplenie obvodových stien, zateplenie stropnej konštrukcie, ako aj nové opláštenie strechy, vrátane extenzívnej vegetačnej strechy. Tomu príklad sú prislúchajúce inštalačné práce, ako bleskozvod, revízie a podobne. Nevyhnutnosťou stavebných prác a samostatného projektu je debarierizácia školskej jedálne. Ďalším krokom je technologické vybavenie kuchyne modernejšími a úspornejšími technologickými prvkami potrebných pri každodennej práci. Technologické prvky navrhla na základe potrieb a dlhoročných skúseností Irena Ševeková, riaditeľka školskej jedálne. V rámci interiéru je potrebná aj výmena podlahy v kuchyni a prispôsobenie vnútorného rozvodu elektrickej siete k novým spotrebičom, respektíve aj zdravotechnika. Nasledujúca aktivita projektu je samostatné vykurovanie školskej jedálne, vytvorenie kotolne s vlastným vykurovacím zariadením a rozvodom kúrenia. Ďalej plánujeme rekonštrukciu sociálnych priestorov, v tomto prípade je potrebné vybudovanie jedno WC aj pre imobilných. Spolufinancovanie projektu pri tomto projekte je vo výške 8% celkového rozpočtu projektu. Takže k tomuto bodu, kto sa chce prihlásiť do rozpravy, nikto, takže som prečítal vlastne, čo všetko obsahuje tento projekt. Uznesenie. Tomuto uznesenie tu? To je ono. Čo to znamená pre nás? Celkový rozpočet je 313 951 a spolufinancovanie z týchto nákladov pre obec je 25 116 eur spolufinancovanie. Toto je len súhlas o podanie projektu. Čiže až keď bude úspešný ten projekt, možno budú tam nejaké iné riešenia, tak sa vrátime k rozpočtu, lebo určite budeme musieť aj ten rozpočet inakšie navrhnúť a bude potrebné k tomu uznesenie. Takže nech sa páči návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 65/2023 bod číslo 11 schvaľuje zabezpečenie spolufinancovania realizovaného projektu s názvom modernizácia školskej jedálne v obci Veľké Uľany pod výzvy PSK MIRRI 003 002023 DV
EFNR zátvorke prvé hodnotiace kolo, kód žiadosti NFP 401402DML6 vo výške 8% celkových oprávnených výdavkov projektu, to je 25 116,08 eur. Celková výška žiadaného nenávratného príspevku 313 951 eur. Ak mi niekto nezabijete takéto uznesenia, hlasujme, ako je vedo vlastne odsúhlasené, poprosím podpísať uznesenie. Ďalší bod, bod číslo 12, je návrh na podanie žiadosti o finančný príspevok v programe HUSK 2302 Interreg 6 Maďarsko-Slovensko. Naši partneri z Janoš Šomorie sa obrátili na nás o vypracovanie ďalšieho projektu, či by sme si podali, či by sme podali znovu projekt, nakoľko už sme boli úspešní s našim družobným mestom. Ak si to dobre pamätám, toto by mal byť tretí projekt, dva, alebo tu boli úspešné, čo sme spolu riešili. Tak prijali sme v podstate my ako vedenie obce, sme hovorili o tom, že nie sme proti tomu. Prvýkrát, keď sme sedeli aj s Mošom Maďarovom a určitými projektantmi, tak my sme pôvodne chceli rekonštrukciu Kalvárie, aj spolu aj s rekonštrukciou domu ľudového bývania, nakoľko na toto už čakáme veľmi dlho, tento projekt Kalvária, projekt sme podávali už aj na ministerstve kultúry. Bohužiaľ, neboli sme úspešní s tým projektom, tak sme chceli pôvodne tento projekt, nakoľko Janoš Šomoria nemala podobný projekt, tak nám doporučili projektanti z Mošom Maďarováru, aby sme nepodali ten projekt, že my Kalváriu a oni niečo iné, že nezískame dostatok bodov a je malá pravdepodobnosť, že ten projekt prejde, tak sme opustili od toho a navrhli sme my na jazdeckom areáli, čo máme, tam určité prvky, rozšírenie, zeleň, tam chceme ďalšiu a vybudovať nejaký naučný chodník, dokonca by sme ešte možno aj chceme vybudovať, neviem, či tento projekt, či sa do toho zmestí, ale okolo vlastne, ak pôjde cyklotrasa, že by sme to využili, aj nejaký chodník, taký či nabehanie, ale k tomuto odozdám slovo zástupcovi, presne či, lebo on jedná aj s Janošom Oriou, ja som sa už na poslednom zasadnutí nebol, takže čo všetko v podstate bude v tom projekte, nech sa páči. Ďakujem. Predstavte si nejaký zrkadlový projekt, čo oni spravili Janošomori na podobnom parku, tak my sa budeme snažiť to realizovať na našich lokalitách, presnejšie časti jazdeckého areálu a príslušných cyklotrás. To znamená, že výsadba nejakých 250 stromov a 250 kríkov popri cyklotrase a na jazdeckom areáli, samostatná cyklotrasa a pump drk, to znamená, že zemná cyklotrasa dráha pre BMXárov a pre deti, plus samostatné nejaké oddychové zóny pre cyklistov popri jazere, čo tam máme, a úplne na novo by sa nejakých 15 000 m2 dalo revitalizovať celé plochy, lebo tá celý areál má približne 35 000 m2 a z toho nejakých 15 000 m2 sme úplne revitalizovali, čo sa týka lúčných prvkov, nejaké prvky pre oddych, to znamená, že lavice kvázi by sme napojili úplne na tú prvotnú rekonštrukciu, čo sme mali z Interregu 2017-18 jazdeckom areáli, kde sa vybudovali skatepark, detské ihrisko, obnovili sa sociálne zariadenie plus nejaké označenie stromov, tým pádom toto by bolo úplne na to
nadväzujúce s tým, že celkové náklady projektu na našej strane by činili 363 736,80 €, z čoho nenávratný finančný príspevok zdrojov európskych je 290 989,44 €, štátneho rozpočtu je 43 648,41 €. A naša spoluúčasť by činila 29 098,95 €. Všetko, ďakujem pekne. Otváram rozpravu. Kto sa chce prihlásiť k tomuto projektu do rozpravy s nejakými pripomienkami? Nech sa páči, pán poslanec Lipták. Ešte niekto? Pán poslanec Rudolf. Ešte niekto? Keď sa páči, pán poslanec Lipták, má slovo. Chcem sa spýtať, kedy sa bude vyhodnocovať tento projekt. Predbežne je naplánovaný január, február 2024. S tým, že celý projekt, čo sa týka realizačných a potom aj aktivizačných, to znamená, že workshopy plus je deň rodiny a predstavenie tých celých projektov bude trvať 24 mesiacov. To znamená, že je to naplánované do konca roku 2025. Nespomínam si, bavili sme sa o tom fonde, ale nespomínam si, či si mi povedal, či sa už niečo nakreslilo na to, alebo ešte nie. Je štúdia, v tomto prvom kroku je štúdia a týchto celkových nákladov je potom projekt na realizáciu projektu. OK, ďakujem pekne. Ďakujem, sa páči, pán poslanec. Ďakujem pekne, pán starosta. Ja mám len takú technickú pripomienku, ja som si to čítal. No, trošku som sa hambil, poviem pravdu, je tam toľko hrubiek a gramatických chýb, neviem, kto to písal, ale však je to jedno, teda chcem poprosiť, že aby sme si nerobili hambu na ministerstve, treba to dať niekomu, kto vie poriadne slovensky alebo nejakú jazykovú korektúru, lebo je tu asi 5 aj hrubiek, aj takých no, gramatických chýb, ktoré naozaj by sa nemali v takomto projekte stávať, takže chcel by som poprosiť, že neviem maďarsky vyhodnotiť, či to je dobre napísané, a v angličtine som tam chyby nenašiel, ale v slovenčine je tam teda značne dosť chýb, takže keby sa to dalo opraviť, aby sme si hambu nerobili. Ďakujem pekne. No, ďakujem pekne. Podáva to v podstate hlavným partnerom je maďarská strana, čiže oni robili preklad, ja si myslím, že cez počítač, ale súhlasím s tým, že treba to ešte prekontrolovať a poupravovať z našej strany. Dobre, viem o tom, takže. OK, ďakujem veľmi pekne. Takže pozatváram rozpravu k tomuto, pokiaľ nikto nemá faktickú pripomienku. Tam budem na uznesenie, poprosím pána. Uznesenie číslo 66, bod číslo 12, obecné zastupiteľstvo Veľkých Vlanoch dňa 13. septembra 2023 schváľuje podanie cezhraničného projektu o finančný príspevok v programe USK 2302 Interreg 6 Maďarsko-Slovensko na realizáciu projektu Development of Recreational Green Spaces in Jánošomoria and Veľké Ulany, rozvoj rekreačných zelených plôch v meste Jánošomoria a v obci Veľké Ulany. Celkové náklady projektu 363 736,80 €, zdroje Európskej únie, Európsky fond regionálneho rozvoja 80%, 290 989,44 €, štátny rozpočet Slovenskej republiky 12%, 43 648,41 €, spoluúčasť 8%, 29 098,95 €. Ďakujem pekne, kto je za prijatie takéhoto uznesenia, dve veľké ruky hlasujme. Ďakujem, je niekto proti, držal sa niekto hlasovania, niekto konštatuje, že sme jedno hlasné odsúhlasili. Prejdeme, skôr než prejdeme k 13. bodu diskusii, alebo chceme diskusiu potiahnuť a potom občerstvenie, alebo dáme si prestávku na občerstvenie, nie? Už to ukončíme? Dobre, takže budeme pokračovať, otváram po číslo 13 diskúzia. Kto sa chce prihlásiť do diskúzie, poprosím. Pani poslankyňa Machová. Ďalej, pán poslanec Lenčeš. Pán poslanec Rudolf. Všetko uzatváram, prihlášky do rozpravy. Nech sa páči, pani poslankyňa Machová. Neviem teda, či to bolo ešte niekedy riešené, ale vyjazd vlastne od Enelinu bývalého do jednoty, ako je to SIčko, či tam, teda parkujú tam auta a či oprávnenie, lebo pokiaľ viem tak na začiatku, ako sa odpočí z hlavnej ulice, tak je tam zákaz zastavenia, pardon,
A tak, tie auta sú tam také, no. Myslím si, že dosť parkovania zaobecne môžem mať ďalej. Áno, nie je tam parkovisko, nie je vyznačené, nemalo by sa parkovať, ale tá cesta je dosť široká na to, že keď niekto sa tam zastaví, zaparkuje a ostatné prejdú. Hovoríme tam, kde je ozaj taká široká. Len niektorí obyvatelia naši dokonca využívajú tak, že ani nie v tom mesíčku, tuto v širokom, odtiaľto, parkujú, on už aj na druhej strane oproti a zaparkuje a zbehne do obchodu. Ja som už viacerých našich občanov upozorňoval na to, že tu je dostatok parkovných miest. Áno, každý chce najbližšie k obchodu, aby tú tašku alebo možno košík vytlačil, lebo tam by pri jednote menej parkovacích miest. Je na zváženie, či vedenie obce, či tam dať zákaz, lebo zákaz zastavenia je ale od Enelinu po túto križovatku. Ale odtiaľ to už to neplatí. Takže budem porozmýšľať o tom, či tam dať už zákaz zastavenia aj od začiatku na ten úsek, alebo to zakresliť tým, že neparkovať. Či už vodorovné značenie, poradíme sa možno s nejakým dopravákom. A... Ale ďakujem za príspevok, lebo hovorím, že aj mňa to niekedy trápi, že ozaj niektorí sú strašne leniví a chceli by zaparkovať už do vchodu, v obchodu. Takže momentálne nie je tam zakázané. Ďakujem pekne. Pán poslanec Lenčeš, nech sa páči, Pašek. Ja sa tam odkiaľ z nedela. Už tam ja to mám už riadne rendelatúnka a potom všeobecné zázemné riadenie sa rým. Oktober ešte je to mojí lenivca, Novosadská lenina. Hoď nekerejím kien ide za horba, hoď nem kiene elfogadni ezt a másfajta elnevezést, hoď ne történjen meg az, hogy október 1-től éveimben lép, amit eldöntöttünk tehát, hogy mivel hogy eldöntöttük, akkor Novosadská lesz. És aztán még egyszer változtatni fogunk, ezt lehet annak kérdezni. Ďakujem pekne, pán poslanec sa pýta, alebo navrhuje, pripomienkuje, že to všetko závazné nariadenie, ktoré sme prijali, ide o názov ulic, tam bude nadobudne pravoplatnosť 1. októbra a my budeme mať takto vyzerá, že 2. októbra a my budeme mať, pardon, najvyššie zastupiteľstvo 3. Čiže 2. nadobudne pravoplatnosť, ale to nemá vplyv na to, nakoľko my obec nahráva do systému názvu ulice, kde došlo k zmene. My aj tak budeme nahrávať to všeobecné záväzenie, nariadenie ďalšie, keď príjmeme my 3. Buď to príjmeme s platnosťou v ten deň, alebo na druhý deň, je možné prijať aj pokiaľ sú naliehavé veci. Vzhľadom tejto, tak všeobecné záväzenie môžeme prijať takým spôsobom, že útorok sa príjme a na to bude pravoplatnosť na druhý deň. Ale my určite vyrozumieme všetkých obyvateľov, že nahrávať do systému jedným dňom, jeden deň, obecný úrad, keď to určite bude niekedy okolo 20. 27. To sa ešte dohodneme s občanmi. Cez rozhlas písomne vyrozumieme, že my zistíme, jak to bude s policajtmi, keď zastavia a občan to neurobí a tieto veci, banky a tak ďalej, jak sú napojené na ten systém. Čiže problém bude až tedy, keď obecný úrad s jedným klikom všetkých našich občanov na ulici Leninovej im prehodí v systéme na ulicu Dlhu. Ale to tiež nie je až taký veľký problém, lebo ten občanský preukaz je platný. Čiže ja viem aspoň, že policajt keď zastaví a bude lustrovať toho občana, naťuká a bude tam rodné číslo, to isté meno a tak ďalej a bude vidieť, tak len povie, že prosím vás pekne, však už bývate na ulici Dlhej, tak buďte takí láskaví a treba zmeniť. Lebo ten občanský preukaz tým pádom akože by nemal byť platný, ale na to určite budú oni reagovať, že nedostanete pokutu. Takže na toto upozornenie ďakujem, ale nebude problém. Dobre? A do rozprávy, nech sa páči, pán poslanec Rudolf. Ďakujem pekne. V podstate ja som to už robil osobne, ale chcem to aj takto verejne. Chcel by som poďakovať obecnému úradu, respektíve verejnoprospešným službám za to, že s veľkou ochotou pomáhali pri organizovaní dožiniek na Ajmáši.
chcem poďakovať všetkým poslancom obecného zastupiteľstva, ktorí či už finančne alebo iným spôsobom pomohli pri organizácii dožiniek na Hajmáši. Chcem poďakovať všetkým obyvateľom, ktorí prišli a keďže sú také veľmi pozitívne ohlasy, tak chcel by som povedať, že aj v budúcnosti by sme chceli pokračovať v tej organizácii. A teda chcem poďakovať aj pánovi starostovi, teda aj za príspevok a aj za ústretovosť a pomoc pri organizácii. Takže chcem poďakovať všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispeli k dobrému priebehu, k príprave toho. Naozaj myslím si, že bolo tam viac ako 700 ľudí a nielen z Hajmášu, nielen z Ulan, ale aj z okolia, z okresu, dokonca aj z Bratislavy, z Trnavy. Takže myslím si, že aj takýmto spôsobom robíme dobré meno Ulanom a teda chcem poďakovať, ďakujem všetkým za tú ústretovosť a za pomoc pri organizácii dožiniek na Hajmáši a všetkým, ktorí prišli. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Do diskusie sa neprihlásil. Ak dovolíte, tak keď už takýmto spôsobom sa poďakovali, tak ja sa chcem poďakovať v rámci aj jazdeckých pretekov, aj v rámci obecných dní. Nebola možnosť, obecné dní boli v júli a jazdecké preteky minulý týždeň. Takže chcem sa tiež poďakovať všetkým, ktorí prispeli, ktorí podporujú, hlavne zamestnancov, ktorí pozaj robia aj na úkor tých 168 hodín, ale väčšinou bez trpenia tiež nad rámec zamestnaneckých tých 168 hodín, ktoré treba odrobiť, takže tiež veľmi, veľmi pomáhali. A príspevkárom takisto. Takže veľká vďaka. Ja si myslím, že aj vrátim sa k tým dožinkom. Ja tiež sa chcem poďakovať aj pánom poslancovi, aj Šafárikovcom, tí, ktorí sa toho chytili, že obnovili tie dožinky na Hajmáši, ktoré ozaj mali veľkú tradíciu a bol tam určitý výpadok. Začalo sa to robiť ešte, ak dovolíte, Matica Slovenská organizovala dožinky do Veľkých Úlanok. Nejak bude nejakých dôvodov, potom nepokračovali, ale ja si myslím, že to má tradíciu a treba v tomto pokračovať. A pokiaľ ja tu budem ako starostka, určite podporíme tieto dožinky hociakým spôsobom. Takže týmto ukončujem diskúziu, pokiaľ nikto nemá faktickú pripomienku. A prejdeme ďalšiemu bodu, to je bod záver. Ďakujem pekne aj občanom, ktorí tu boli. Ďakujem pekne pani Bredovské, aj hlavnej kontrolórke a zapisovateľke. A prajem vám pekný zvyšok dňa. Ďakujem, zvyšok, ako iné, ako moje ešte. Dovidenia, vysoká otáčka.